Přátelé, prichádza ten moment, kedy dneska je nedeľa. 9.10. skoro som povedal 10.9. Kedy ideme na Max Run, je ráno. Členovia posádky sú ešte rozospatí a napriek tomu sa usmievajú, pretože ideme robiť pozitívnu vec. Rozospatí, veď ty si tu najdlhšie spal. Ja som nespal, ja som ležal a to je veľký rozdiel. Oči bdí, uši bdí, i když telo mŕtve zdá sa. Ja som bol dávno pred vami hore. No neviem. Hop, utíkej, utíkej, Foriste. Prví účastníci z ďalekého východu. My máme pocit, že ste prišli z takej diaľky. Tak boli sme sa zaregistrovať. 194, 193. Takéto čísla máme. Dobre, takže dáme si nejaké informácie o trati, o tom celom, ako to tu bude prebiehať, ten bych dospelých priatelia. Prvá bude dĺžka 1700 metrov, to máme jedno kolo. Druhá bude 3400 metrov, čiže dve kolečka. A 5 kilometrový si ešte 100 metrov pridajú k tomu, ona vychádza na 5100 metrov. Bohužiaľ je tam troška pláca, tak sme museli trať prispôsobiť. Počas celej trate máme tam rozostavené dievčatá, ktoré sú vám napomocné, ukazujú vám, kadiaľ bežať, ako bežať, po prípade, keby sa, nedaj Bože, niekto zranil, ale dúfame, že sa to nestane, sú vám napomocné pri tom.
si tu vám pekne odfotíme a natočíme. A každý dostane medailu za to, že bežal. Za Ryška sme bežali, tak Ryško to za Ryška vyhral. Takže sme radi, že si to vyhral. Takže ešte jeden foto je pre jedného Ryška a pre druhého. Prvý. Hneď si ho okoňujte, babi, medailu! Tri babi ťa naháňajú, ty, vieš čo. Aké sú tvoje prvé pocity bezprostredné? Dobre si to dal? Koľko si dal? Bieda, 18,40. A koľko kilometrov? 4,32 koľko. Si dal dve kolečka? Odpremeniu. Tri. Tri kolečka? Ma poslali sem. Tak ty si iný frajer. Ma poslal už sem. Ty by si dal aj 4, aj 5. Áno, dneska. Boha, toto sú chlapi, toto sú chlapi. Ste fakt blázni. To je poriadne. No ešte aj tí vzadu tam, ale tí asi nepočujú, ale tak poriadny potles pre všetkých, čo sa zúčastní, a hlavne poriadny potles pre Ryška, pre ktorého sme bežali. A samozrejme spomenieme aj partnerov tejto akcie, ktorí veľmi pomohli. Je to Monaco, Cinemax Žilina, Don Mauro, Tempo Supermarket, Happy Pet, Pepco, Taco, Physiocanis, Mozolany Fitness, 101 Drogerie, Funny Jump, Autom Reklama, Kam s deťmi, Valentina, Charity,
Dúfam, že som to správne prečítal. Atletický oddiel Žilina a Slovenský Červený kríž. A taktiež chcem poďakovať tejto žene, ktorá za tým celým stojí, Katarína, takže aj jej riadne zatlieskajte, lebo ona tomu robí obrovský kus roboty. A pomaličky prejdeme na túto. Prejdeme, jasné, že aj. Posúma také intermeza, aby ste boli sústredení a pripútaní. Takže... Jak sa modlíte, že kto vyhrá toho škrečka, čo? No, 60-ka bola. A ja sa prvý modlím. A ja by som chcel škrečka. 60. Číslo 60. Doma číslo 60. Hej, veľký potlev. Poď sem. Poď sem k nám. Pozrite sa na tie listy. Je tu 6-ka. Tak ten asi zostane pre mňa, keď tu je 6-ka. Je plný želania, takže si môžete želať pre všetkých ostatných veľa zdravia a šťastia. Že sa byťka? Som skrečka, že? Ja nechcem. 63. Kto má 63? Tu to vidím ruku zdvihnutú. Takže my sme škrečka nevyhrali, sme radi, že si ho vyhral ty. Super. Potlesk za 63 škrečka. A samozrejme všetky zvieratka, ktoré ste vyhrali, si musíte pýtať v obchode. Lebo toto je len klietka bez zvieratka. A možno rodičia budú spokojní za tú klietku. Takže Ričko nám žrebuje prvé miesto a to je Andulka. A kto chce Andulku? No a to škrečka chcelo viacej deti, sa mi zdá. 72. No, ty si ho chcela, aj si ho vyhrala. Vidíš to? Zatlieskajte, rodičia budú mať radosť, Andulku, klietku, výbavu si vyzvihnite v obchode so zvieratkami. Ja len rodičom sa chcem veľmi ospravedlniť za tie zvieratka. Naraz. Aj za to, že ste zabehli za Ríška, aj Ríškovi riadne zatlieskajte. A ďakujeme vám, že ste prišli. A všetky detičky, ktoré nič nedostali, máte tu lízatko, prídite si ku pódiu zobrať lízatko. To je naše. Dobre. Radosť tam je. Je tam aj nejaká deka. Hlasia, že bude energetická kríza, taká deka sa môže hodiť. 194 vyhráva 16. miesto, poukážka na detský strik v salóne Beautiful. Keď má niekto menšiu hlavu, tak môže aj to. 194, máme tu číslo 194, přátelé. Tak ešte žrebujeme ďalej. A je tu 194, veľký potlesk. No ten detský strik sa hodí pri tom vlastne, takže pohodne, to daj mi. Tu niekto, kto má číslo 136. A tam v ďalke vidím modrú ruku, modrý listok. Tebe tá masáž bude pasovať, originál. Veľký potlesk pre viercu. Je tu 144. A tuto máme vyherkyňu, a tá si nepotrebuje konzultáciu na zdravie, ale... Môžete to niekomu darovať. Rovných 200. Kto tu bol 200 účastník? Veľký potlesk. Máš frajerku? Tak dáš mame. Možno, že sa aj nájde nejaká tu. Je tu nejaká frajerka pre ňo? A? Takže ideme na 9. miesto, mesačné členstvo, Mozolany Fitness. Dvojku sa nám niekto má, či nie? Kde sú všetci na tým driftom? Super. To budete mať zážitok s tými drifterskými autami. Dúfam, že vám nebýva zle. A bavia ťa auta? No, takže to padlo na úrodnú pôdu. Potlesk veľký, ďakujeme.
No a prechádzame na tretiu položku v tombole. Exteriérové čistenie vozidla v hodnote 45 eur, ktoré venovala autovývareň Max. Čistenie vozidla exteriérové v hodnote 45 eur. Máte auto? Vynikajúco, takže potlesk, bude čisté auto. No a prechádzame na druhé miesto. Tepovanie vozidla v hodnote 50 eur venovala autovývareň Max. Číslo 167. 167 tepovanie auta. Máš auto? Potom má auto? A má už špinavé? No. Dobre, tak otcovia majú vytepované auto. Potlesk pre otcové auto. Dobre, a prechádzame na tú prvú hlavnú cenu. Dvakrát celodenný vstup pre dve osoby do Aquacity Poprad. Kto by to chcel, nech dvíne ruku? No ani moc není. Číslo 106. Jej, veľký potlesk. A koho zoberete? Rodinu, super, tak to má byť. Takže dvakrát celodenný vstup pre dve osoby do Aquacity Poprad. No a my tu máme už teda asi všetko. Deti, keby chceli lízatka, príďte si ešte zobrať. No a každopádne by sme sem chceli na pódium pozvať Ryškovú maminu. A všetci spoločne sme tu niečo dokázali. Keby ste tu vy neprišli, tak by sa to asi nepodarilo. A ďakujeme všetkým ľuďom, ktorí prispeli Ryškovi a jeho rodine. Takže chcem vám povedať, že v celom tomto projekte sa pre Ryška a jeho rodinu vyzbieralo 4000 eur. 4000 eur, takže obrovský potlesk a týmto by sme im to chceli odovzdať. Aby im to pomohlo. A strašne vám všetkým ďakujem, že ste sa toho zúčastnili. Aj v mene teda týchto všetkých ľudí, aj v mene organizátorov, ktorí tu všetci pomáhali. Aj v Ryškovom mene, aj v mene jeho rodiny. A sme strašne radi, že ste takto prispeli a vyzbierali sme takúto úžasnú sumu. Takže ešte raz jeden veľký potlesk pre Ryška a jeho maminu a jeho celú rodinu. Aby sa držali. Zakývajú Ryško všetky. A dajte všetci papa Ryškovi. Přátelé, takže sme to všetko zvládli a ešte raz takto chceme poďakovať všetkým za to, že prišli a pomohli. Čaute. Ďakujeme. Čaute.